Toto je Julian, ktorého nebavilo v škole počúvať nudné poučky, a tak vymyslel Zmudry, online platformu s praktickými informáciami, vďaka ktorým budeš vedieť plávať v dospeláckom svete. A toto je zas Dušky, ktorý sa už nedokázal pozerať na to, ako málo dnešní mladí športujú, a tak s kamošmi založili projekt Octagon. A ešte sú tu Ivka a Adrián, ktorí nechceli, aby ich spolužiaci prepadli z kérnie, a tak spravili hru Handplay. Všetkých ich spája potreba niečo zlepšiť a pomôcť širšej komunite kamarátov, známych alebo rovno celému Slovensku. Social Impact Award je vzdelávaco-inkubačný program, v ktorom ťa naučíme, ako si z nápadu vytvoriť vlastné podnikanie s pozitívnym dopadom na prostredie alebo spoločnosť. Vadí ti množstvo plastov okolo teba? Nakopilo sa ti v skrini plno šiat? Trápi ťa, že sa tvoj spolužiak na vozíku nevie zúčastniť telesnej výchovy? Je jedno, aký spoločenský problém chceš riešiť. Pomôžeme ti rozbehnúť tvoj nápad, aby si mohol robiť dobro a zároveň sa tým užiť. Počas 8 týždňov letného inkubátora dostaneš profi mentoring od expertov a možnosť získať financie na naštartovanie. Každý problém má riešenie. Začni pracovať na tom svojom vďaka socialimpactaward.sk.